Nie. Toto nie. Pozri, kde je. Všetka je tam táto. Veru, že nie. No vidíš. Tak musíš. To je jaká dobrotka. Neboj sa, taťko ti dá. Tak musíš. No. Tak musíš robiť. Je korytnačka. Na uteku. Áno, tak. Tak musíš, áno. A mne musíš mi chytať ruky. To bude zažitky, čo? Čo? Žabátko. Otvoriť ústa. Hop. Točko to vie. No, vidí, že vieš. To je čo? Onko to všetko nakrutí, neboj sa. Ruky rukaté. Ruky rukaté. No. Jaké? Čo? To je jaká dobrotka, Monka? Jaká toto je dobrotka? To ty si pažravec. To ty si taký pažravec, že to je možné. Ne? Pažoš. Pažoš zľava. Pažoš zprava. Pažoš zľava. Ruky rukaté. Ti mám priviazať? Počkej, táto, rýchle mi to dej do pusy. Ty si pomalé, ti chci pomôcť. No vidíš, to sa pekne nám podarilo. Áno. No, áno. Jasná vec. To bolo jasné, to ti málo dával vtedy. Ja viem, no. Tak čo robíš, no? Zmurujú. Ešte chceme? To je vlaštička, čo? Ty už jedla? Áno. Jaké je to? Oj, aj ti zavidím, že to vôbec nemusím jesť. A to už tam ti chrustá. Vieš, jak budeme hrať? Vieš, jak tačko s deťmi hral? Ti ukážem. Ide lietadlo a otvoríme garáž. Nie, nemusíš plakať. Ty si to tak tam našporila. Tak si našporila. No? Tebe to veľmi asi nechutí, čo? Alebo hej? No, počkáme chvíľku. Čo to sú za ksichtiky? Že keď nechceme, čo? To sú také ksichtiky, že keď nechceme? No vidíš. Keby Šiša videla, jaká si. Veď ty si jak toto. Pripravíme, nabijeme. Otvoríme garáž. Garáž je otvorená. Garáž je otvorená. Je otvorená garáž? Je otvorená? Je. Musíš tak zrobiť. A musíš zavrieť garáž. Počkaj, bo už máš všade. Už teraz máš akože fakt originál, že všade. Zatím si mal len trošku. Ty už to nechceš? O čem? Vyplúvať. Ty už to nechceš vyplúvať? Taťko, ale chcem to vyplúvať. Ja to stále budem chcieť vyplúvať. Chceš ešte? Tak zrob.
Ja. Táto je, počúvaj, čo to je? To je decko, to je špindírák. Toto nie je mečko, že budeš to byť. Skôr si mi odkusla lyžičku. Tak zrob. Dáme ešte? Dáme ešte? Ňam. Dáme? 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 Veľmi nie? Či ťa stiaslo teraz? Čo? Dáme ešte? Ja. Už nie? Pozri tu. Nie. Niečo ma byś jeszcze pozwracala, wiesz? No, nie dam ci już. Jasne, że ci nie dam. To jako poczekamy. Mamy na tu 24.